Tento koncert je veľmi špeciálny, pretože vznikol na podnet Viva Muzika festivalu. Budeme hrať skladby klasických autorov, ktorí sa inšpirovali folklórom. Takže máme tam Bartóka, máme tam Brahmsa, Mozarta, turecký pochod sme potureštili naozajstne. Sú tam improvizácie s Adamom, potom sa k nám pridá Simonka. Je to veľmi, veľmi pestré. Budú tam rôzne presahy do rôznych iných žánrov, ale základ toho celého programu je klasická hudba, classic with roots. I'm not usually playing this kind of classical style, so for me it's very refreshing and I love Bratislava. Pre mňa je to jeden asi z mála festivalov, ktoré sú naozaj dokonalé. Milujem produkciu, dramaturgiu všetkých okolo. Podľa mňa je to asi jeden z najlepších festivalov kľudne aj v Európe. Takže som naozaj rád, že sme tu. Človek veľa cestuje a je trošku unavený, ale potom sa to vyváži tými krásnymi zážitkami na pódiu a novými spoluprácami, ako je táto. Ja mám veľa, ale teraz asi nespomeniem. I was like finishing with the song, then everybody claps on the backbeat. Then I see 3 or 4 teenagers and they start to say, hey, ho, hey, and I got it. And then I started to do it and all the audience started to do it with me, which is amazing. And I was like finishing my album at that time, so I called my mixing guy, stop it, I need to add something. And I was recording this Hey Ho, and it's in the album now. Keď nevládzem a šoferujem o polnoci alebo o 1 ráno, tak si pustím podpolianské ľudovky. A to ma vždy prebere. Počúvam možno asi o čosi ľahšiu hudbu, ako robím, a také jednoduchšie veci, pri ktorých sa dá žehliť. Nech sa jej darí minimálne tak ako doteraz. Prajem im veľa super návštevníkov, ktorí ocenia to, čo robia, a veľa talentov, zvučných mien. I wish all the best and that they will invite us again.